Vítajte na mojom kanáli. Dnes budeme hľadať v Lanarkshire na jednej farme, na ktorej mám povolenie už asi 2 roky. Mal som tu krásne nálezy, dokonca podarila sa mi nájsť zlatá minca. Nie tak stará, ako by ste očakávali, ale predsa len zlato je zlato a bola to prvá minca, ktorú som našiel za celú moju kariéru ako hľadač. Poďte sa so mnou pozrieť, čo tu dnes nájdem. Neočakávam toho veľa, pretože, ako hovorím, väčšinu týchto pastvín som už prebehol s detektorom kovov a dokonca pozval som jedného môjho známeho na hľadanie. Takže kto vie, čo tu vyskočí. Znovu pripomínam, neočakávam veľa, ale poďte sa pozrieť, čo tu nájdem. Takže vyzerá to tak, že dnes budem nahrávať iba telefónom, pretože moja GoPro kamera znova štrajkuje. Toto je môj druhý signál a zdá sa mi, že sme minule prešli mincu. Možno je to iba moderné. A poďme sa pozrieť. No. Áno, je to Alžbeta 2. a dvojpencovka. Takže prvá minca, i keď moderná. Kto vie, možno tu niečo staré ešte zostalo. Druhý signál a zdá sa mi, že tu mám nejakú staršiu pracku. Nie zdá sa mi, ale to je pracka. Ešte v diere nejaká minca, tak dúfam, že to nebude nič moderné. A je to stará polpencovka. Na tej strane Juraja 5. Takže prvá staršia minca dnes. Signál 8990, takže očakávam mincu a aj mincu vidím, alebo je to hra na mince. A znova otázka, bude tu niečo staré alebo moderné? Vyzerá to na malú jednopencovku, novú. No, tak ako hovorím, moderná jednopencovka. Na tej strane by mala byť Alžbeta, no, vidieť ju. Tretia minca. A teraz som našiel čepel z príborového noža, ale staršia. Ten príborový nôž bol vyrobený v Sheffielde a Sheffield mal vlastnú značku na striebro, tak kto vie, možno rukoveď z tohto noža je niekde okolo, tak ja sa pousilujem nájsť ju, ale nemôžem vám sľúbiť, že ju nájdem, možno je príliš hlboko. Veľmi hlboký signál a vyzerá to na veľkú jednopencovku. Tak nie. To bol voľakedy gombík. Takže gombík a nie minca. Znova sa budem asi opakovať. Jeden z posledných nálezov tohto hľadania. A mám tu malú pracku.
A už na ceste k autu maličká pracka. Signál 7273. Kľudne to mohla byť minca, aj strieborná, ale nie, tentokrát je to pracka. Krásny čistý signál 79 a máme tu jednopencovku. Je tu jednopencovka. Áno, máte možnosť vidieť kráľovnu Viktóriu za mladá. A tu je Británia. Tu vidíte odpad, hlavne hliník a kúsky fólie. Zo pár kúskov olova. Toto skončí na šrote. A tieto pracky si vyčistím a odložím. A teraz máte možnosť vidieť skromnejší výsledok z tohto posledného hľadania. Toto je niečo z niečoho, ale je to určite moderné, pretože vo vnútri to má závit. Toto bola kedy gombík, nemá žiadne ozdoby a uško je ulomené. Našiel som 4 mince, 2 z toho sú moderné, jednopencovka, dvojpencovka a našiel som 2 staršie mince. Polpencovku Juraja 5. a jednopencovku kráľovny Viktórie. Zhruba 4 hodiny hľadania. No čo, stálo to za to? Žiadne striebro, žiadne zlato, žiadne diamanty. Tak možno na budúce. Ak chcete vedieť, čo tam nájdem na budúcom hľadaní, tak pokračujte v sledovaní týchto videí. Tak čaute. Tak a teraz znovu zahrsť mincí. Poďme sa pozrieť. Poďme na stranu a poďme sa pozrieť na tieto. O, Juraj 6. Jednopencovka. Mám lepšie. Toto bude takto. Tu je Británia. Kráľovna Viktória. Polpencovka. Eduard 7. Tu na... to bude niečo staršie. To je Juraj 2. alebo Juraj 3. Teraz si nie som istý. To je minca z 1700, neviem ktorého. Takže tuto si dám na stranu. Na tejto minci. No a tejto nič nezostalo. A Juraj 5. Celkom pekne prekukla. 1918. Koniec prvej svetovej vojny. Tu si nechám. Tu na tej strane ťažko vidieť. Nie. Kráľovna Viktória, jednopencovka. Znova kráľovna Viktória, jednopencovka. O, toto je nejaká arabská minca. O, tak to je celkom zaujímavé. Toto sa pozrieme na to bližšie. Odložím. Takisto staršia minca
Juraja 2. alebo 3. A táto sa pýta na svetlo. Vypadla mi, tak na tej strane nič. A na tej strane ešte menej. To znamená nič z tej mince. Kráľovná Viktória. Znova jednopencovka. Kráľovná Viktória. Úplne hladká, ale úplne minca. Netrúfam si povedať. Viem akorát, že to bola jednopencovka podľa veľkosti. Toto bola polpencovka, ale takisto. A posledné 3 mince. Toto na tej strane nič. A tu nám vidieť zvyšok z Británie, to znamená na tej strane. A hore nohami ťažko určiť. Táto minca takisto z nej veľa nezostalo. Posledná z tejto hrste minci. A to vyzerá ako Bullhead alias Juraj 3. Mala by to byť 6-pencovka, ale tie boli strieborné, tak toto je asi falzum. Tak to si takisto nechám. Takže z tejto série koľko zaujímavých mincí? 5 mincí. A tieto nie sú až také zaujímavé alebo pekné. Tak, uvidíme, čo prinesie ďalšia hrst mincí.